Sledujući sprem radio televizije Stara Pazova poslovenski. Prezident Srpska Aleksandar Vučić se sastretao s generalnim rediteljom naftového prijemislu Srpska Kirilom Tjurdenjevom, s kterým rokoval o dôležitosti tejto spoločnosti v celkovom hospodárení Srpska. Pri tej príležitosti srbský prezident sa zmienil aj o ekonomickej stránke spoločnosti v rozpočte Srbska, ktorá v minulom roku do rozpočtu prispela z 1 300 000 eur. Jednou z tém bola aj možnosť účasti spoločnosti NIS na tendri vo vynachádzaní strategického partnera pre pančevskú petrochémiu. Vláda Srbska by uvedený tender mala zverejniť v poslednom kvartáli tohto roku. Región Západného Balkánu je vhodný na investovanie. Uzavreli to v Londýne na konferencii Financial Times a Komorového investičného systému. Premiérka Srbska Ana Brnabičová poukázala na spomenutom zhromaštení na perspektívu Srbska a celého regiónu. Počiarkla, že naša krajina už niekoľko rokov lídrom, keď ide o zahraničné priame investície, čo je podľa jej názoru výsledkom doteraz realizovaných reforiem. Skladanie testov z matematiky v rámci záverečnej skúšky žiakov 8 ročníkov plánované na dnes bolo odročené na štvrtok o 9. hodine. Vyhlásili z ministerstva školstva. Minister školstva Mladen Šarčevič povedal, že niekto otvoril rezervné vrecko s testami a test z matematiky predal. Na teraz neboli zistené okolnosti, ako k tomu došlo. Angažovaná bola polícia, ktorá prípad vyšetruje. Fotografie kombinovaných testov, ktoré sa vyskytli na spoločných sieťach, sú falošné. Skladanie kombinovaných testov plánované na zajtra nebude preto odročené. Oznámili to z ministerstva školstva. Námestníčka ministra Vesna Nedeľkovičová povedala, že ide o test z predchádzajúcich rokov, čo zistili v ústave školstva. Ministerstvo vnútra vypísalo súbeh pre zápis kandidátov na výcvik v stredisku v Sriemskej Kamenici, ktorých po ukončení rozvrhnú do policajnej správy v Sriemskej Mitrovici, a to znamená aj do polície na území Staropazovskej obce. Právo účasti majú plnoletí občania Srbska vo veku do 24 rokov s najmenej štvorročnou strednou školou s miestom bydliska na území Sriemu. Z podmienok je dôležité ešte, aby kandidáti neboli trestne stíhaní, aby vlastnili vodičský preukaz B kategórie, aby splňali zdravotné, psychologické a fyzické kritériá. Prihlášky prijímajú do 8. júla a možné je odovzdať aj v policajnej stanici v Starej Pazove a v Novej Pazove. Viac informácií, ako aj potrebné tlačivá, možno nájsť na webovej stránke www.copo.edu.rs. V predsieni Staropazovského divadla nachádzajú sa grafiky Višne Nikoličovej z Indie. Umelkyňa zdiplomovala na Akadémii umení v Novom Sade a svoje práce vystavovala tak v krajine, ako aj v zahraničí. Touto výstavou začala predstavovanie nového cyklu svojich prác a ten je spätý s urbánnymi pejzážmi a architektúrou bez človeka. Výstava bude otvorená do 26. júna. Reprezentácia Srbska v baskete 3-3, v ktorej je aj Dejan Majstorovič zo Starých Bánoviec, nachádza sa v Amsterdame, kde bude na svetových majstrovstvách brániť titul majstra. Prvým súperom bude tým Spojených štátov a zápas je na programe zajtra o 16:55. V ten istý deň našich hráčov očakáva aj zápas s mužstvom Holandska od 19:30. Srbsko sa nachádza v A skupine s Holandskom, Spojenými štátmi americkými, Južnou Koreou a Tureckom. Zajtra nás očakáva premenlivá oblačnosť s ojedinelým krátkym dažďom a nevylučuje sa ani možnosť krátkotrvajúcich búrok. Banáte v prevažnej časti dňa sucho. Fúkať bude slabý až mierny juhovýchodný vietor. Ranná teplota 17 až 19 a cez deň 27 až 30 stupňov Celzia. Aby ste sledovali správy, vďaka vám za pozornosť.